Vážené oslavenkyne, vážení oslavenci, dámy a páni, som veľmi rád, že ste prijali toto pozvanie a naozaj čas je človekom neovplyvniteľný fenomén, ktorý si plynie svojim tempom a len dobré alebo menej dobré dni a týždne relativizujú tempo jeho toku. A ja predpokladám, že tých dní, hlavne tých dobrých, ste vo svojich životoch zažili veľmi veľa. Skúste si teraz spomenúť na tú kyticu kvetov, ktorú ste nazbierali počas svojho života. Skúste si spomenúť na tie prvé hrádky so svojimi kamarátmi pri Dovalovci, alebo na Dubravách, alebo na Vacgoni v Hradskej hore, na prvé rozbité kolená, na to, ako ste sa štverhali po stromoch a s deravými gaťami alebo roztrhnutými sukami ste prišli domov a od vašich rodičov ste dostali po zadku. Skúste si spomenúť na svojich starých rodičov, na súrodencov, kamarátov a na to všetko, čo ste prežili. Ak sa dožívate takýchto vzácnych životných jubileov práve v dobe alebo v roku, kedy Dovalovo oslavuje 620. výročie od prvej písomnej zmienky, a ak sa dožívate takýchto krásnych jubilejí v dobrom zdraví, sme naozaj šťastní, že takýto vek ste dovršili. Dovolte mi za mesto Liptovský Hrádok, ako i v mene svojom, za poslanecký zbor mestského zastupiteľstva, vám poďakovať za všetku tú prácu, čo ste vykonali vo svojich zamestnaniach. Za všetku tú prácu, ktorú ste vykonali v domácnostiach, vám, mamičky, staré mami a možno už aj prababky, za výchovu vašich detí, za výchovu vašich vnúčat a možno pravnúčat. A dovolte mi zaželať do ďalších rokov hlavne veľa zdravia, veľmi veľa dobrých ľudí okolo seba, aby sme sa takto stretávali ešte veľa, naozaj veľa rokov. Ďakujeme pekne. Keďže pán primátor vám poďakoval, okrem toho, že ďakujem, tak vám prajem veľa, veľa zdravia, veľa šťastia, veľa lásky, veľa rodinej pohody, aby ste ten životný optimizmus, ktorý máte, nikdy nestratili. Takže príjmeme spoločne čašu. A ja vám prajem do ďalšieho života len veľa a veľa zdravia. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Tak poprosím pani Martu Bendíkovú. Pán primátor, blahoželám. Aby som vám poďakoval za to všetko, na zvie, čo ste pre spoločnosť a vlastne pre rodiny vykonané. Zažal do tých ďalších rokov. Ďakujem vám. A takého optimizmu ako doteraz. Ďakujem. To znamená, že máte 60. Vyzeráte aspoň na 40. Ale všetko najlepšie, veľa zdravíčka. Nech vám ten tanec vydrží. Ďakujem. A túto prosím. Ja tak by som ešte aj sam prosím. Pani Renáta Voltišová. Tiež by som vám zaželal takto krásne výbor, hlavne veľa zdravia, šťastia, pohody, Božie požehnania a veľa dobrých ľudí okolo seba, aby sme sa dlhé na celé ročie ešte takto stretávali. Tak sa páči. Ďakujem. Pani Ľudmila Chomová. Ja ste najbližší a do tých ďalších rokov strašne veľa optimizmu, tak ako doteraz zo zdravička. Ďakujem pekne, nech sa páči. Tak a ešte, aby ste teda na tie kopce vyšli, na ten, na tie brusnice. Ja som počula. Tak preto, vám prajem. Chodíte po brusnice. Nech sa páči. Pani Milota Kermietová. Ďakujem. Tak, veľmi pekne ďakujem. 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 Ďakujem.
Pani M.K. Žižková. A na záver pán Ujo Miloš Košík. Naozaj to je pevné zdravie pre tých ďalších rokov. Božie požiadne nebo dobrých ľudí okolo seba, aby sme sa aj ďalšie myslili, že to tak postretali. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. Aby to bol pamätný deň. To, čo sme prežili my, a mladí ľudia dnes prežívajú, aby mladšia generácia žila v pokoji, v láske a koniec. Sľubovali, že koniec svetovej vojny a furt sa len svet žúri medzi sebou. Nevedia, čo chcú. Každý deň chce vládnuť a nevie ako. Ďakujem pekne, nech sa páči. Veľa zdravia ešte. Ďakujem. Veľa, veľa. Ďakujem ešte raz všetko. Dobre, všetko. Čiže, aby bolo jasné, žiadne také, že Bratislava najvyšší priemerný vek. Liptoacký, Hradočanky do Valovčanky. Dobre? Samozrejme aj chlapi. Vážený pán primátor, vážení poslanci, všetci, to ste prišli, ja vám srdečne ďakujem za takéto milé prijatie a je mi ľúto, že tí ostatní nepoctili vás s tým, že ste si dali námahu a že chceli ste im poďakovať za všetko, čo v živote urobili. No tak už môžeme len ľutovať a my ďakujeme, čo sme tu prítomní, že ste nás takto uctili a prajeme vám, aby ste naozaj dlho ešte v miery mohli takéto funkcie robiť a tešiť sa z dôchodcov. Ďakujem. Ani ti dolane nisto.